zmačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme pípa a pí zmačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Hej, Pi, vstávaj. Už je skoro poludnie. Ešte len poludnie. Už toho mám dosť. Kto to kedy videl, aby niekto tak dlho drichmal? Na zemi celý rad zvierat, čo prespia celé mesiace. Naozaj? Medveď hnedý, najznámejší zimný spáč. Ahoj, medveď. Čau. A pomaličky, tak. Vylez hore a drž sa poriadne. Veď ja viem. Pomaličky, tak. Pozor, padám. No teda. Aké sú milúčké. Hneď by som sa s nimi išiel hrať. No, tak čo? Ešte máš chuť na hranie? Medvedíky, veď už z tej vody vylezte. Voda je studená. Zmáčate sa a prechladnete. Dobrá zimná voda, to je správny kúpeľ. Nevadí, že slnko na lúče je skúpe. Otužilý medveď nadchu nedostáva. Nemusí jesť prášky, nebolí ho hlava. Kúpeme sa radšej ako malí chlapci, ale je v tej vode fajn. Čo poviete, chlapči? Na zdravie. Medvedíky otužilé rodia sa v januári, v mrazoch, v tuhej zime. Veď sú to riadni buckovia. Tí len tak nepremrznú. Pri narodení srst iba kratučká, hmotnosť 300 až 400 gramov. To nie je možné. Veď tento bugriško váži určite 4 metráka. Keď takto vyrastol za 4 mesiace, ako potom vyzerá jeho mama? Mama medvedica, hmotnosť až 2 metráky. Otec spravidla ešte o metrák ťažší, o rodinu sa veľmi nestará. Medvedica príkladná mať. Kdeže len tí nezbedníci môžu zasa byť? Aj vy tam, nevideli ste moje deti? Chudence medviďatá, dostať ponaučenie takouto dlabou. To nie je ako pohľadenie našou jemnou labkou. Pozri, to je zvláštne. Mne sa nezdá byť veľmi nahnevaná. Na medveďoch zlosť nepoznáme. Nemajú mimické svaly. Takže keď niekto stretne v lese medveďa, nevie, či si vyšiel len tak na prechádzku, alebo či nepremýšľa, koho by zahlušil na večeru. Medveď sa živí prevážne rastlinnou potravou, korienkami, zelenými bylinami. Rád má maliny, čučoriedky, sladké plody. Jej, tak sa ho vôbec nemusíme báť. Pozor, medveď je nebezpečný. Medvedici, ktorá má mláďatá, sa treba vyhýbať.
To sú ale milúčké medvíďatka. A ona ich nevidí? Medvede majú slabý zrak, za to výborný čuch. Medvedica nájde mláďatá podľa čuchu. Aj tak za nimi na strom nevylezie. Je už tlstá. Vyzerá nemotorne, ale rýchlosť behu až 50 km za hodinu. Dospelé medvede lezú na stromy celkom dobre. Ozvíte sa, na nič hodníci. Počujete? Viem, že ste tu. Však ja vás nájdem. Ja vás nájdem. Ohni sa! Veď už idem. Raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva. A vy lapaj. Veď ja si s nimi už poradím. 4 roky sa o ne starám, kým ich vychovám. Hej, máš tam niečo? Skrieme sa, mame. Tu nás nenájde. Ňam. Ňam. Skús to oliznúť. Ňam. Vidíš mamu? Nevidím. Ňam. To je dobré. Zvláštny sladký strom. A prečo lezú na stromy? Možno tam niečo hľadajú. Med divokých včiel, obľúbená pochúťka medveďov, aj ich meno v slovanských jazykoch odvodené od med. Osladte si život chúďatka a medvieďatka. Nechcem vidieť, ako ich mama naloží, až ich nájde. A tiež sa mi už chce spať. Tak si myslím, Pi, že teba v tom spaní nijaký medveď neprekoná. Sladké sny ako med. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme Pípa a Pi z mačacej planéty. My sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem.